Ste nároční? Vítajte na najexkluzívnejšej adrese v Prešove. Dvoj, troj a štvorizbové byty, aké ste v Prešove ešte nevideli. Výhľad na katedrálu svätého Mikuláša, Jedinečné wellness centrum v podzemí, kaviareň v komplexe vnútorná garáž s elektronabíjačkami a vysoký štandard bývania. Dúfame, že sa vám tento originálny projekt páči. Tak neváhajte a ozvite sa nám.